Čaute, tu je Zemiak 08 z kanálu Zemiak 007 a ja vás vítam pri ďalšej časti do série World of Tanks, takže som natáčal niekoľkokrát, nedarilo sa mi a toto je dôležité, nie som tu sám, je tu vedľa mňa aj Fortunix TV, čau. Čau. A to som v mojom novom videu, musíme sa prižiť nenapadne. Hlavne nenapadne. A chápete, čo sa mi stalo? Ja som na tablete nemal som... Tiše, ja idem nenapadne. Nenapadne. No, bravo, už nevypadne. No, tak. No, že... Ja som sa chcel pripojiť na Wi-Fi na internet. Tak skúšal hesla. A No, hádajte, aké... tak, Hádajte, aké bolo som sa to... chcel pripojiť na inú... Vivku. Na inú Vivku. A normálne som tam zhádal heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a išlo. Sa pripojil na Vivku. OK, takže Maťo, my musíme ísť nenapadne. A čo ja viem, Zemiak sa to už asi píšte. No. Ale myslím od smiechu, nie že od strachu. O, áno, áno, áno. No! No, vyhľad. OK. Takže ja som štvorkový. A proste, je to teraz, nemohli sme hrať spolu, pretože Fortunix to hrá na tablete, tak je iba vedľa mňa a tiež hrá. Môžeš to aj natáčať. Daj si na to mobil. Aha, trojkový, no. Vlastne, hej, som... Nechajte mi nejakého tanku. Jaký tančík. Ale ja idem nenapadne. Nechajte ma na pokoji. Nevybrem sa. Strieľam do kože. Ja idem nenapadne. Ja idem nenapadne. Tam je tam. Připraveni k palbě. Odrazila se. Kam zmizeli? Ale mám dobrý, fesilný kamen. Ne, proč mi tam neukazuje tú farbu, ja som zapracil. Na nej! Des! Is! Spoto! Už tam budem. Bingo! Ideme na to. Ne, nejdeme na to. Ideme demolovať tam. A dáme si takýto oblúkom. Ale musíme si to dať oblúkom nenápadne. Hlavne nenapadne. Tak to by ma nikto videl. Trošku menej action. Zvuk. Nenapadný jak 2-metrové hovno v tráve. Veď nechaň mi! Svine! Ne! Castle Life. Nová mapka, čo som ešte nehral. Castle Life. Teraz to hral. Ja viem. Jej! Ale seklo mi to, takže som musel začať od znova. Čo sme mu poškodili? Chcem, že sme mu poškodili. No jasné, čo si sa vrátil, všetci sú mŕtvi. Jej, pás. Táto mapka trvala zhruba 5 minút. Lebo štvorka. Počkaj. Head zero, táto nemá šancu.
No proste, táto mapka trvala zhruba 5 No, minút, už je pohodne. takže ešte mám takých 10 minút, takže to zvládneme. A už mi ostáva na novej... Vidíte takéto som pár. Už mi ostáva na to vysielačku koľko ešte? 1526. Aha, hej, to je vysielač. OK, takže počkáme si. A mimochodom mám ľahký tank. Medium, trojka, anglický tank. Posvátné údory, no. To je ťažká mapka. Ako chyba zdor. Vieš aká? Ne. Churchill KB1. A budeme proti Myslím si, že KV. vyhráme. Aha. Záleží to iba od hráčov. Tak to. Aj záleží to od hráča. Jednotka porazí 10. Záleží to od toho, aký máš hráčov, ak máš takých hráčov, že to začali hrať. A proste ak máš hráčov takých veľmockých, tak to môže hrať neviem koľko, ale neporazíš ich, ale keď máš takých dobrých. Keď sú dobrí hráči, tak... Vpřed! Oh. Nenápadne! Rozpolili sme dom na poli. Ja sa skrývam za lekárským vrtom. Myslím, že keď do ňo trafíš, tak... no teraz kempi do ňo. Ne, sorry. Tam je cement. Ne! Idem na tom. A môj tank vyťahne 60? Tank mi stojí v ceste. Ja ani neviem, to ideme sa pozrieť. Ja ani neviem. Smek! Sakry, ja ani neviem, kde idem, ja sa pozerám na Wartonix a... O, tam je dole Churchill. Ja toto mám rád. Tu na tento zvon, čo tam je, vidíte ten zvon? Ne, zhodili sme zvon. My sme ešte... A usadzujeme základňu. Otočka. OK, už sa idem sústrediť na túto hru. OK, takže zoskočím. Aké vydačo, hlasujte. Hej, myslíte, že to zoskočím? Ja myslím, že hej, aj keď sa skoro zabijem. Jeronimo! Nezabijem. Jeden z našich pásů je poškozen. Ale pásov. No, a hore Matilda! Zničili Matildu? To sú jaké dobrí delostrelci. Ináč Matilda, len pre informáciu, Matilda je tank s veľmi silným pancierom, lenže je Motor jede na poloviční výkon. Vozidlo zničeno. Epic! Remix! Vozidlo zničeno. OK, teraz meče poklesie FPS, keď ste mohli všimnúť, ale ten remix nemal chybu. 2 FPS. Nie, 1 FPS. Ale tam hore. No ale World of Tanks. na natáčaní. To za chvíľku spraví, to sa nebojte. 0 FPS. Ale bola to sranda. Vozidlo zničeno. OK, nevadí. OK, už to... Sláva. Už to ide na 2 FPS-ka. All Ide the na jedno. billies in left side here. All the billies. The billies. A už to ide normálne. Dobre.